Jednoho dňa bol jeden zlý človek, ktorý robil zlé veci na dedine. Volal sa Jakub. Jakub bol jeden mladý muž, ktorý kradol. Jakub nebol v detstve obľúbený chlapec. Bol to obyčajný chudák, hlupák. Jediné, čo mal dobré, bolo to, že dával deťom kukuricu, aby ho nebili. No jednoho dňa sa stala zlá vec. Prišiel taký zlý muž. Volal sa Ondrej. Ondrej Biely. Ondrej Biely bol primátorov otec a neznášal chudobných ľudí, vrátane Ukrajincov a iných ľudí z iných krajín, ako bol Jakub. Celým menom sa volal Jakub Krížik. Jakub Krížik bol utečenec. Ondrej Biely neznášal utečencov. Tak zabil Jakuba. Keďže Jakub býval v chatrči, nikto nevedel o tom, že vôbec zomrel. Hovorilo sa to, že utiekol do Prahy začať nový život. Čož detektív Filip si nebol istý, či je to pravda. Detektív Filip začal pátrať. Detektív Filip išiel po poli, pozrel sa do chatrče a tam videl snité telo ojedené krysami. Komáre a muchy všade lietali. A rýchlo sa volal po Siri. Potom sa zistilo, že Ondrej Biely je najviac podozrivý, ale boli aj traja ostatní ľudia. Tí traja boli jeho kamaráti, ktorí mu požičávali na pivo a on im za to dával kukuricu. Po dlhom vyšetrovaní, ktoré trvalo okolo 2 týždňov, sa zistilo, že Ondrej Biely zavraždil Jakuba Krížika. Ondrej Biely je dnes vo väzení a čaká ho trest smrti v štáte americkom. Pretože je americký občan. No. Ale čo sa stalo v tú noc, bolo horšie než celý tento príbeh. Jakuba Krížika duch pohltil celý Kaufland. Vytrhal vlasy predavačkám a odpálil im srdce. Celý tovar sa zmenil na horúcu lávu a jediný, kto prežil, bol sekuriťák, ktorý má trauma dodnes. Jakub Krížik
kto dnes lieta po tom zabudnutom meste, ktoré má len 10 obyvateľov. Už je to len osada. Ďakujem, že ste si vypočuli tento príbeh založený podľa skutočnej udalosti. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. A zdieľajte, prosím vás.